krásne. Kto ľúbi svoju maminu? Tak, vyskočíme chytro a budeme jej robiť darček, prekvapenie, aby maminka mala z nás veľkú, veľkú radosť. Každá učiteľka prvého ročníka vám povie, že keď dieťa príde z rodiny do prvého ročníka a príde dieťa, ktoré navštevovalo tú predškolskú prípravu a absolvovalo, že navštevovalo materskú školu, že to je veľký rozdiel. Tu nejde len o to, rodič môže dať dieťaťu, dajme tomu dostatok vedomostí, ale tie sociálne zručnosti, ktoré tu to dieťa nadobudne tým, že sa pohybuje v tom spoločenstve tých detí, tie mu nikto nemôže poskytnúť. Ani toľko podnetov, môže byť rodič starostlivý ako chce, ale toľko podnetov, ktoré má dieťa v materskej škole, mu rodič nikdy doma nedá. Všetky deti sú smerované do základnej školy a postupne sa ten stav potom redukuje a v prvom ročníku dávajú riaditelia, respektíve učitelia na základnej škole návrh na preradenie. Ale mnohí z nich majú takú skúsenosť, že pokiaľ dieťa absolvuje minimálne ten 1 rok predškolskej prípravy, ktorá tam je, tak dieťa je oveľa úspešnejšie, je vnímavejšie, socializuje sa v kolektíve, je vlastne pripravené na to, aby sa mohlo učiť v prostredí, do akého sa dostáva. Sú deti, ktoré zvládajú tie požiadavky na deti na vstup do prvého ročníka ľahšie a sú deti, ktoré to zvládajú ťažšie. Záleží to od prostredia, v ktorom sú vychovávané, ale dieťa si predsa nevyberie, akému rodičovi, akom prostredí sa narodia, že každé dieťa si zaslúži dostať nejakú šancu, aby mohlo zmeniť svoj život, pretože pravda je, že tá úroveň aj sociálna, aj materiálna v tej rómskej komunite je rôzna a tie deti si zlé návyky, ktoré získajú doma, si potom vlastne prenášajú do svojho dospelého života. A tým, že oni sa dostanú do škôlky, vidia, že aj iným spôsobom sa dá žiť, majú iný príklad. A keď tu získajú tie dobré návyky, tak si myslím, že dlho z nich ešte budú čerpať. Škola do Korán sme začali spolupracovať od roku 1994, kde sme boli vtedy 6-triedná materská škola, ale začínalo sa len s 2 triedami. Momentálne máme tak okolo tých 20-25 detí rómskych na škôlke a všetkých detí na škôlke je 105. Metodika krok za krokom, podľa ktorej vlastne robíme, obsahuje také 4 základné princípy, a to je starostlivosť, komunikácia, vzťahy a spoločenstvo. My tu nepracujeme so všetkými deťmi naraz, ale pracujeme v malých skupinách, čiže uplatňujeme individuálny prístup. Dieťa lepšie môžeme spoznať, keďže sa mu venujeme individuálne a tým aj požiadavky na to dieťa sú reálnejšie, keď sa tomu dieťaťu venujete, tak viete, čo to dieťa potrebuje a ktorým smerom ho potrebujete trošku postrčiť, aby sa rozvíjalo komplexne po všetkých stránkach. Ja by som vám rada poukazovala, ako vyzerá táto trieda po rekonštrukcii, aby ste videli jednotlivé tie centra aktivít, ktoré deti majú. Ako tu napríklad majú deti výtvarné centrum. Vlastne majú všetko k dispozícii, všetko je to otvorené vonku, aby dieťa, keď vôjde do triedy a má záujem pracovať vo výtvarnom centre, tak aby si mohlo zobrať čokoľvek proste chce. Prírodovedné centrum, kde deti si spolu s pani učiteľkami na vychádzkach pozbierajú rôzny materiál prírodný, ktorý potom využívajú. Ďalšie centrum, ktoré je to dramatické hry, kde deti majú k dispozícii rôznorodý materiál. Sú tu kočíky, báby, maňušky, kuchynka. Je to dramatická hra a domácnosť,
kde deti vlastne zo svojho rodinného prostredia prenášajú si do tých kuchyniek, hej, ako vidia doma rodičov, ako mama varí, perie, žehli, majú tu hračky. Ďalšie centrum sú to knihy, kde deti majú čitateľský kútik, alebo im pani učiteľka príde a číta, alebo zároveň si aj kreslia. Posledným kútikom sú matematické centrum, kde, ako vidíte, sú rôzne skladačky, počítadla, pucle, z ktorých deti skladajú od menej zložitých až po najviac zložité, teda sú tu pucle pre deti 2-3 ročné, ale aj pre 6-7 ročné deti. Naše deti dokážu pracovať, že keď si povieme niečo, že dáme im tú ponuku, deti tu v tomto výtvarnom centre môžeme robiť toto, tu môžeme robiť toto, tu môžeme robiť toto. Tí deti do tých centier idú a oni sa tam dokážu hrať bez toho, aby sme my boli pri nich. A potrebujú niekedy našu pomoc samozrejme, ale my vždy naplánujeme také aktivity, ktoré si vyžadujú našu prítomnosť, ale aj také, ktoré si našu prítomnosť nevyžadujú, aby sme vlastne sa mohli tým deťom venovať individuálne. Ty chodíš rád do škôlky, povedz. Čo sa ti páči v škôlke? Hračky. A ktoré? Ktoré najviac? Skladačky. Skladačky. Tie s tými guľôčkami, že? No, tie sú super. Do týchto tried zmiešaných vlastne integrujeme deti zo sociálne znevýhodneného prostredia. Vlastne ani neintegrujeme, berieme ich ako prirodzenú súčasť tej triedy. Integrujeme deti so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami. Mali sme deti s fyzickým postihom. Tie deti krásne absolvovali tú predškolskú prípravu. Všetky 3 sú v základnej škole, v bežnej škole zaradené. Boli to deti imobilné a oni sa učia od seba navzájom. Tie staršie deti pomáhajú tým mladším, učia sa takej starostlivosti, len ju neprijímajú, ale ju poskytujú vlastne tým svojim mladším kamarátom. A tie mladšie deti zase napodobňujú tie väčšie, takže veľmi rýchlo napredujú a podľa mňa je to výborné, že sú tie skupiny také zmiešané.